Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes som sa pre vás rozhodla točiť niečo trochu iné, keďže prednedávno, ako ste videli v tom videu, som si vyprazňovala veci zo skrine a triedila som si tie veci. A veľkú časť toho, ako ste videli aj vo vlogu, som dala kamarátke a ona mi dala na oplátku zase nejaké veci z jej skrine. Ja som si nejaké nechala, myslím, že mám tu asi 4 alebo 5 vecí z jej skrine, ktoré som si nechala, rozhodla som sa, že si ich nechám. A tak som si povedala, že hoď vy ste ich už videli vo vlogu minulý týždeň, ale povedala som si, že vám ukážem, ako som sa rozhodla ich stylovať alebo prečo som si ich nechala. Pretože si myslím, že vždy je dobré, keď sa rozhodnete, či už si niečo kúpiť alebo si nechať niečo, keď vám to niekto podaruje, nenechať si to len preto, lebo to je podarované, lebo je to zadarmo a bude vám to zavádzať v skrini, ale nechať si to, keď fakt viete, že to unosíte a že vám to spraví radosť a že to nemusíte poslať ďalej, aby to spravilo radosť niekomu inému. A tiež si myslím, že teraz bol a stále aj je ideálny čas na to, aby ste si upratali skrine, vytriedili si z nej veci a možno dali niektoré kamarátkam a kamarátky dali niektoré vám, aby to zase posuniete ďalej a tak si každá spravíte radosť zadarmo tým, že si to oblečenie pohľadíte. Takže ja tu mám pre vás myslím 5 outfitov. Z toho jednu vec neviem, či si úplne nechám, ale uvidíme. A idem vám ukázať, ako som sa tie veci rozhodla nastylovať, takže vždy vám poviem, čo som si nechala, čo z toho je podarované a ako som sa to rozhodla unosiť. Takže ideme na to. Takže ako prvú vec tu máme túto košelu, ktorá sa mi mega páčila. Ak ste videli vlog, tak ste ju tam už videli. Ona je z H&M a podľa mňa je úplne perfektná. Skvelo sedí a má takú peknú zelenú farbu. Jediná vec, ak ste videli vlog, čo sa mi na nej nepáčila, je to, čo je vzadu, že tu má výšivky kvetín a má tam takého draka. Ale úprimne povedané, čím dlhšie som na ňu uvažovala a čím viac som sa na ňu pozerala, tým viac sa mi ten drak páči, aj tie kvety a hoď znašilky nie sú úplne môj štýl a nemyslím, že už je to úplne v kurze, tak sa mi to už páči a nemám s tým najmenší problém, takže sa mi celkovo tá košela páči. Tak som sa rozhodla, že si ju nechám a keď mi raz prestane robiť radosť, tak ju proste dám preč. Rozhodla som sa teda nastylovať s týmito čiernymi riflami z H&M, sú to také tie ako jeginy, ktoré som vám tiež už ukazovala. Ja som si teda na spodu vyhrnula, pretože som hobbit a dala som ku ním moje mules zo Zootu a tie sú Yup od značky Pieces. Takže tie snad konečne budem môcť nosiť von. A myslím si, že to vyzerá úplne super spolu aj tie farby. Zase to také tmavý outfit, ale ja rada nosím tmavé farby. Takže myslím, že to spolu vyzerá super. Strašne sa mi páči zlatá bižuteria a zlatý kov k tej zelenej. Takže mám zlatý aj na hrdelník, aj zlaté na ušnice. Myslím si, že s tou zelenou to vyzerá úplne super. Moju obľúbenú kabelku, ako viete. A myslím si, že to je úplne super taký easy outfit teraz, keď už nie je úplne že zima, ale zároveň asi není úplne až také teplo, alebo aspoň nie na mňa, aby som nosila len krátky rukav, alebo tak, aj keď aj to občas na slnku, ale rozhodne nie v chladku. Takže myslím si, že takáto tenká košela je úplne ideálna voľba. Ona sa teda dá aj vyhrnúť a je dosť pokrčená, tak to mi odpustie. Ale dá sa normálne vyhrnúť, že z toho máte trošku teplý rukav, ale ja som ho nechala spustený a vždycky keď mám takúto tenkú košelu, tak zvyknem nechať jeden gomík na spodu rozopnutý a tu jednu stranu zapraviť, podľa mňa to vyzerá viac cool a dodáva do tomu outfitu taký nejaký štýl a akoby tvar, ak viete čo myslím. Takže to je prvá vec, ktorú som si nechala, tú košelu, tá je úplne super podľa mňa. Tento druhý outfit nie je vyslovene, že moda, pretože vyzerám ako semaforik, ale ak ste videli ten vlog, tak viete, že toto tričko sa mi úplne mega páčilo, až som povedala, že si ho určite nechám. A rozhodla som sa dať nosiť len tak na doma alebo na von. A práve som ho mala na chate s týmito leginami, s tým pásom. A podľa mňa je to taký úplne v pohode outfit, len tak idem na chatu alebo na doma a tak úplne by som v tom nešla, že do obchodu. A normálne vám to tričko je na mňa príliš mega šialené, ako som vravila, možno, že kebyže si ho nejako do uzla alebo čo. Ale nemyslím si, že to budem robiť, nechám si ho len tak na doma. Tak som k nemu dala. Ale dala som tomu outfitu tie, mám také staré číňany, od číňana, číňany, nie kompersky, ktoré nosím takto, lebo to ide ku všetkému a nevadí mi, keď si ich zničím, alebo tak, a znova tú istú kabelku. Takže to je len taký môj outfit, že som doma, bo taská úplne nie, ale že idem na chatu, alebo tak,
tomto období, ale úplne by som to tričko nenosila len tak, normálne von, ale zároveň ho určite nemení dať preč, pretože je super, je to super, som tá bavlna a je z Bershky a ja úplne milo tieto basic trička z Bershky. Tretí outfit je tu ten, ktorý som už mala aj vonku, teda až na tieto panky, lebo teraz mám tomu Mules, predtým som mala myslím Converse-ky. A ide o to tričko, ktoré som sa rozhodla, že si nechám úplne hneď, keď som ho videla prvýkrát, pretože farba je úplne brutálna a mám k nej momentálne zladené aj nechty. Znova sa mi k tomu strašne páčia zlatá bižutéria. A len obyčajné rifle, ktoré mám teraz Lidl, ktoré ste už tiež niekoľkokrát videli. Ale teda takto som už bola vonku a bolo mi v tom úplne mega super, pretože to tričko je také fajn tenké, má krátky rukáv, že mi to nebolo teplo, ale zároveň, keď takto ešte fučí, tak mi býva dosť často nepríjemné, keď mi proste fučí do výstrihu, lebo väčšina tričiek má, dajme tomu večkový výstrih alebo košele a tak. A toto má taký malý límec, že možno si niektorí ľudia mysleli, že počuť, teraz musím rolák, ale neviem, neprešlo mi to také, cítila som sa v tom proste dobre, zvykla som nenosiť takéto trička, lebo si hovorí, že krátky rukáv, ale ľudia si budú mysleť, že nosím rolák, ale bolo mi to úplne jedno, cítila sa v tom úplne super, to tričko má perfektný materiál a je zo Sinsaju, takže šance sú, že tam ešte nájdete niečo hodne podobné, alebo možno aj rovnaké. A teda znova len tie Mules. Ale čo som k tomu ešte chcela dať navrch, čo bol moja prvotná, prvotný inštinkt, bol tento kardigan, pretože som si povedala, že tá bežová s tou fialovou sú úplne krásne, ale ten kardigan je dosť vyšmolkovaný. Takže som sa nakoniec rozhodla, že ho nechcem a musím ho odžmolkovať, ale už mám odžmolkovať, takže v pohode. A nakoniec som si k tomu dala túto bundu. To je moja koženka z Bershky, pretože ona je úplne perfektná a ona má taký fajný 70-kový, neviem, jaký štýl. A úplne dodáva tomu outfitu taký šmrnc, takže tu som si dala, ona má taký, nie úplne trojštvrťový rukav, ale nie úplne dlhý, dole má taký opasok, čiže asi jediná vec, ktorá ma na nej irituje, ja si ten opasok nikdy nezapínam, takže tá prátka zvykne tak poletovať a trieskať mi o opasok alebo o gombík na rifle a tak. Ale tá úplne k tomu podľa mňa vyzerá super, ona hneď dodá outfitu taký úplne iný šmrnc a myslím, že tá fialová v tom tiež tmavšom outfite je úplne super, takže som mohla zostať verná tmavému outfitu, ale zároveň to je nejakú farbu. Toto je štvrtý outfit a jeden ten, ktorý som si nie istá, či si tie šaty nechám, je teda logicky o tie šaty. Oni sú z Forever 21 a majú úplne mega cool farbu, neviem, či to je vidieť, lebo také zvláštne svetlo, oni sú také akoby červené a ako by boli mierne vyblednuté nejakou kyselinou, ako keď robíte tie-dye, že na to dávate kyselinu. Vyzerá to úplne tak, ako keby tam niektoré časti tej farby vyžrelo kyselina. Ale na počudovanie to vyzerá cool a nie hrozne. Nemyslím si teda, že sú mi malé, lebo sú tu normálne nazberané a tak. Možno by som ich mohla potiahnuť ešte nižšie, ale to práve nechcem, pretože ja celkovo mám problém so svojou postavou a neviem úplne, čo si o sebe myslím v obťahnutých veciach, že mám brucho a tak a neviem, či mi toto úplne neobťahuje ešte aj pupok. Takže neviem, myslím, že keď sa pozriem spätne na tieto klipy, tak budem asi múdrejšia. Ale znova tá istá kabelka a moje Converse-ky, to sú asi také veci, keby ste šaty nechám, do ktorých by som pri nich išla, bo mňa by sa dali nosiť. Možno aj teraz, ale neviem, či mi nebolo teplo tým, že majú dlhý rukáv alebo s nejakými čiernymi, tenkými silonkami a skotníkovými čižmami na jeseň bude úplne super, podľa mňa majú aj takú fajnú jesennú farbu, len hovorím, neviem úplne, čo si myslím o tom, že sú mi také fakt, že obťahnuté a je také veci za toľko nemusím nosiť, lebo sa v tom úplne necítim. Ale takto sú podľa mňa super a sú celkom pohodlné. A teda nie, celkom sú pohodlné, proste nič na nich také nie. Ale Forever 21 má strašne zvláštne číslovanie, také akoby menšie, pretože normálne by som siahla po S-kových šatách úplne automaticky. Ale toto je S-ko z Forever 21 a je to skôr ako XS-ko. Ja mám od nich jednu S-kovú sukňu a tu už neoblečím, takže oni majú to číslovanie fakt, že S-ko je u nich myslím najmenšie, ale je fakt akože malé, že je to také XS-ko normálne, čiže normálne by ste asi potrebovali MK od nich, pokiaľ ste S-ko normálne. Takže to sú asi jediné, o ktorých ešte úplne neviem, či si ich nechám, alebo či ich unosím, ale keď nie, tak ich proste zabalím a nikomu podarujem
a spravia radosť niekomu inému, ale vyzerajú úplne super, fakt vôbec nevyzerajú ani zničené, ani nič také, takže no, uvidím. No a tieto posledné šaty sú extrémne letné, takže som sa k ním tak aj rozhodla správať. Dala som k ním slamenú kabelku a moje onové Dorothy Perkins, myslím, zo Zootu espadielky nízke. Tieto šaty som si pôvodne povedala, že ich budem nosiť iba na doma, alebo tak, čo sa úplne kľudne môže stať. Tak vidíte podprsenie kľudne, až takto majú mi. Ale dosť možno, že ich budem nosiť iba na doma, ale zase na druhú stranu si hovorím, že možno majú potenciál, aby som ich nosila aj normálne, kebyže ideme, ja neviem, len tak sa vlete niekam prejsť, alebo kebyže ideme niekam si sadnúť na jedlo, ale nie do takých úplne, že viac fancy reštík, ale to také ako, že chodíme do gazdovského dvora a v tomto keď sa najete a máte nafuknuté brucho, tak nikto netuší. A podľa mňa sú úplne super a sú strašne cute a není na nich vyslovene nič trendy, ale zároveň sú také celkom nesmrteľné podľa mňa. A tento vrch majú taký látkový, čiže sú úplne také basic, vôbec nie sú elegantné ani nič také, čo mne celkom akože dosť, to sa tak posunú, čo mne akože dosť vyhovuje. Radšej mám takéto basic šaty a sukne ako niečo úplne, že fancy. Takže tie sú posledné, ale tie si tiež určite nechám, tie sú úplne super, takže jediné, o čom stále rozmýšľam, sú tie Forever 21 šaty, len kvôli tomu strihu, ale ne, že tie sú mŕte cool, takže tieto sú úplne super a tie som rada a ja som jedla jedné šaty, ktoré sa mi mega páčili, takže sme si changeli šaty a tieto sú úplne skvelé. No a ja sa s vami v tých šatách aj rozlučím, takže to už bolo všetko z dnešného videa, dúfam, že sa vám páčilo, dáno určite sa mi dieť like. A keď ste chceli viacej mojich videí, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber. Minulý týždeň mi vyšli 4 videá, takže ak nemáte čo robiť, chcete niečo pozerať, môžete sa ísť pozrieť na tie. No a ja sa na vás budem tešiť znova pri ďalšom videu. Takže zatiaľ ahojte.